Predstavte si, že ráno cestujete autobusom alebo vlakom do práce. Niektorí ľudia sa usmievajú do telefónu, iní podráždene pozerajú z okna, ďalší si čítajú správy a cítia, ako im stúpa tlak. Zrazu vodič nečakane prudko zabrzdí a v tom okamihu sa v každom z nás niečo odohrá. Búši nám srdce, niektorí sa rozčúlia, iní sa rozosmejú, niekto len mlčky pokrúti hlavou. A práve v takýchto momentoch sa ukazuje, ako dokážeme zvládať svoje vlastné emócie a prežívanie. A tiež to, ako dokážeme porozumieť, čo sa deje s ostatnými ľuďmi. V ďalšej epizóde podcastu Psychologicky sa zameriame na tému, ktorá je pre nás ľudí veľmi dôležitá. Téma emocionálna inteligencia. V dnešnej epizóde sa pozrieme na to, čo emocionálna inteligencia je, ako ju môžeme rozvíjať, ako vďaka nej lepšie komunikovať s ľuďmi, či to, ako sa naučiť zvládať lepšie stres a konflikty denného života. Výskumy opakovane ukazujú, že práve emočná inteligencia je väčším predpokladom úspechu, spokojnosti a duševného zdravia než klasické IQ, teda inteligenčný kvocient. Napriek tomuto faktu emocionálna inteligencia, EQ, tej budeme venovať oveľa väčšiu pozornosť, avšak v realite jej venujeme oveľa menej pozornosti, ako by si zaslúžila. Často si myslíme, že emócie nás ovládajú, že s nimi nič nenarobíme, alebo naopak, že ich musíme potláčať, aby sme boli v úvodzovkách silní či nezraniteľní. A to je ten paradox doby. V dnešnom svete, kde sa emócie neraz potláčajú i znevažujú, je práve emocionálna inteligencia jedným z kľúčov k šťastnejšiemu a vyrovnejšiemu životu. Pretože rozumieť svojim emóciám neznamená byť slabý. Znamená to byť múdrejší, pokojnejší a pripravený žiť naplno. Je to, ako hovorím aj svojim klientom v praxi, tá najlepšia investícia do seba, akú môžete urobiť. EQ totiž nie je žiaden módny výstrelok. Je to istá schopnosť, zručnosť, ktorú síce nevidíme, nenahmatáme, ale o to viac ovplyvňuje kvalitu nášho každodenného života. Je to istá súhra medzi našim rozumom a našimi emóciami, pocitmi. Umožňuje nám rozpoznať to, čo prežívame a chápať, porozumieť, čo sa deje aj v ľuďoch okolo nás. Okrem iného tiež rozhoduje napríklad o tom, ako zvládame konflikty, ako komunikujeme, či to, ako dokážeme nadväzovať, tvoriť a udržiavať si vzťahy, či už partnerské alebo kolegiálne, jednoducho medziľudské vzťahy. Dokonca aj podľa výskumov vysoká úroveň emocionálnej inteligencie sa spája so schopnosťami, ako je vedieť a tvoriť pozitívne vzťahy, spája sa so spokojnosťou v práci, v osobnom živote, v kariére. Jeden profesor, pán Brian Partido, vysvetľuje, že práve ľudia s vysokou emocionálnou inteligenciou sú zvyčajne celkovo spokojnejší so životom. A sú aj po mentálnej a fyzickej stránke dokonca zdravší. Ďalšia profesorka, pani Lloyd, dodáva, že emocionálna inteligencia znižuje aj riziko vzniku depresie. To znamená, že čím vyššie skóre dosiahne človek EQ, tým nižšie je riziko vzniku depresie. Zaujímavé. Emócie. Emócie hrajú v živote každého z nás veľmi dôležitú úlohu. Je preto nutné, aby sme v krátkosti zamerali aj pozornosť na ne. Emócie sú totiž akýmsi stavebným prvkom emočnej inteligencie. Sú vo svojej podstate isté popudy k jednaniu, lepšie povedané, popudy k jednaniu.
To znamená, že podľa mnohých psychológov, biológov a tak ďalej, v kritických situáciách uprednostňujeme práve pocity pred rozumom. Vďaka evolúcii sa naše emócie vlastne vytvorili, vykreovali tak, aby nám pomáhali zvládať situácie, ktoré sú pre nás dôležité. Aby sme ich ponechali nielen intelektu, napríklad pud seba záchovy. Znamená to, že emócie veľmi efektívne koordinujú aj naše zážitkové či výrazové, dokonca komplet fyziologické reakcie. Pre zaujímavosť poznáme základné emócie. V psychológii poznáme a do praxe hnev, smútok, strach, radosť, láska, prekvapenie, odpor a hanba. Potom existujú aj emócie, ktoré v sebe obsahujú viac elementov. Sem patrí napríklad žiarlivosť, ktorá je síce variáciou hnevu, ale obsahuje v sebe aj smútok a strach. Termín emócie sa v laickom jazyku občas zamieňajú pojmom nálada. Avšak nálada je od samotných emócií už trošku vzdialenejšia. Nálady sú menej vyznačené a trvajú oveľa dlhšie. Napríklad veľmi zriedkavo sa dokážeme hnevať po celý deň. Avšak bežné je byť pre človeka aj celý deň podráždený a rozmrzelý. Všakže vzdialenejší je k emóciám temperament. Ten vyjadruje sklon k určitým emočným stavom alebo náladám u ľudí. Dobre, poďme sa pozrieť teraz na rozvoj emocionálnej inteligencie. Je to proces, ktorý vyžaduje istý čas a úsilie. S pravidelným cvičením a odhodlaním však môžete získať zručnosti, ktoré vám pomôžu zlepšiť aj osobný, aj vzťahový či profesný život vďaka tomu. Tu je niekoľko typov. Naučte sa počúvať aktívne. To znamená, keď s niekým komunikujete, sústredte sa na to, čo hovorí, bez prerušenia. Skúste zhrnúť jeho slová, napríklad rozumiem, že sa cítiš frustrovaný, pretože. Jednoducho, aby ste ukázali, že ho chápete. Vžite sa do situácií druhých ľudí, s ktorými ste v kontakte. Skúste si predstaviť, ako by ste sa cítili na mieste toho človeka. Čo by ste potrebovali počuť alebo zažiť. Za ďalšie, pýtajte sa. Ak si nie ste istí, ako sa niekto cíti, jednoducho sa opýtajte, ako sa cítiš, alebo čo ťa práve trápi. Prirodzene tá otázka by mala byť úprimná. Ináč to človek pozná. Ďalej, trénujte svoju komunikáciu, snažte sa vyjadrovať svoje pocity, potreby jasnejšie a pokojnejšie, bez obviňovania. Napríklad, cítim sa prehliadaný, keď napríklad ty ma ignoruješ. Ďalší bod, učte sa riešiť konflikty. Jednoducho naučte sa hľadať kompromisy a počúvať aj druhú stranu. Snažte sa zachovať pokoj aj pri nesúhlase. Pretože v silných emóciách je naozaj ťažké dospieť vôbec k rozhovoru, nie k nejakému vzájomnému cieľu, kompromisu. Za ďalšie, tvorte zdravé medziľudské vzťahy. Venujte čas budovaniu dôvery a podpory s ľuďmi okolo vás. Napríklad malé gestá, ako poďakovanie alebo úprimný záujem, naozaj môžu urobiť veľký rozdiel. Hľadajte spätnú väzbu. To znamená, pýtajte sa na názor iných ľudí. Opýtajte sa svojich kolegov, blízkych jednoducho. Ako vnímajú vaše reakcie a správanie? Dostanete odpovede, ktoré vám môžu prezradiť to, ako vás jednoducho okolie vníma. Za ďalšie, študujte literatúru. Čítajte knihy, články, počúvajte podcasty o emocionálnej inteligencii a aby ste sa dozvedeli viac a pretavili to do vlastnej praxe života. Vzdelávajte sa s odborníkmi na kurzoch, školeniach, ktoré vás môžu posunúť a zlepšiť aj v tejto oblasti. Takže to by bolo pár tipov na záver. Ďakujem, že ste si vypočuli podcast Psychologicky. Dúfam, že ste si odnesli
jasnejší pohľad na dnešnú tému. A ak sa vám táto epizóda páčila a priniesla aspoň nejaký ten poznádok, zdieľajte ju s ostatnými. Budem rád za vaše otázky a postrehy. Moje meno je Marek Horňanský, psychológ. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu Psychologicky. Do skorého počutia.